Hi my beautiful people. Mohlo mi to spadnout teraz na nohavice, které jsem si teraz dala čisté. Fucking god. Already fucked. Takto, počujete, o 10 minut mi treba jít na autobus, lebo se mám střednu so sestrou, která chce, aby som si dala rúško a spravila covid test, lebo som chora. A idem si ho do Eurovej kúpiť, ale budem mať asi len to rúško alebo respirátor a potom si spravím test. Len som pred chvíľkou vyšla zo sprchy, akurát si robím make-up, je to zlé. Je to veľmi zlé, lebo si nestíham už. A začínam akurát svoj deň. Dneska vstala o jednej. A čo? Mala som teraz 2 dní po sebe skúšky, k tomu sa ešte dostajeme. Som sa proste mohla dneska vyspať do jednej. Ešte k tomu som aj chorá, takže sa liečím. To ja si myslím, že akože... Čo by som sa mala súdiť, hej. Milujem ľudí, čo povedia, že o, dneska som vstala neskoro, vstala som o 10. Tá, ja vstávam o jednej niekedy. Ja keby vstávam o 10, to je pre mňa taký aktívny deň. Keď vstávam, že o 7, to je pre mňa strašne skoro a už ma po obede vypína. Keď vstávam, že o 5, to aj nehovorím. To už ako keby som 3 dní zažila v tom dni. Oh, toľko veci sa stalo od nového roka, že to ani už to, čo sa stalo prvý týždeň a to je ešte len druhý týždeň, už nie je také relevantné ako to, čo sa stalo tento týždeň. Mám extrémne suchý nos, proste mám vyfúkané všetky vreskovky, musím si skúpiť nové, lebo toto je posledné, čo mi ostalo. Toto. A to ja si, že nefúkam nos. Ja si fakt odmietam tam fúkať nos, mne to príde hlavne na verejnosti, mne to príde strašne také trápne, ale nie, že keď to robí niekto druhý, ale keď to robím ja. Je to pre mňa strašne trápne si fúkať na verejnosti nos, to vždycky každému hovorím, keď som s nimi, že fúkaj si nos, aj že Ale teraz, jak som že chorá, tak proste aj včera na skúške, ja som tam ledva som tam došla, som rada, že som tam došla, že to mám za sebou a proste som tam fúkala nos a to neznášam úplne najviac si v triede fúkať nos. Kedy mi to ide? Ešte musím vyniesť kôž. Dneska tu budeme mať normálne také domáce práce a to je piatok. Nejdem dneska do ulic, dneska idem do postele. Ešte som iba nedávno z nej vyšla. I think I like this little life, think I like this little life. Okay, stop it. Normálne je to najhoršie z mojej choroby, som si proste prežila už počas skúšok. A všetko naraz, ešte som mala dostať aj kravy v deň mojej skúšky. Aspoň, že tie počkali, hej, dostala som ich až dnes. Až dnes. Išla som zo sprchy, dostala som kravy. Dala som si preventívne tabletku, už predtým, než som išla do sprchy, takže snáď ma nebude boleť extrémne brucho, lebo prvý a druhý deň sú najhoršie. A nemám čas teraz na bolesti brucha, proste mám plány, hej, takže opováži sa ma to brucho boleť, opováži. Nebudem si robiť ani linky, nie na to čas. Nerobím si ani mihalnice, lebo som na nich bola pred Silvestrom. Mám ich akože vytočené. Extrémne mám suchý ten nos. A možno si takú malinkú linku spravím, takú malinkú čiaročku. Ja som zabudla, že mne treba ešte aj vyfenovať vlasy. I think I like this little life. Whatever. I think I like this little life. I think I'm... Odám si tentokrát pomadu, lebo mám strašne suché pery. Balzam. Ja bez rúžu aj nechodím von, ale dnes pôjdem. Potom si dám. No tak budem musíme rúško. Dám si svoj nový parfum. Parfum. Takže budeme sa zahrotiť. To si šetríme. Spray na vlasy. Heat protection. Mám nové prstenie, už trebalo. Slzia mi oči, ako vždycky. Môžete mi vysvetliť, prečo nevidím na oči, keď prídem dovnútra nejakého svetlého priestoru? Mám to. Respirátory sa predávali iba po 5 kusov, tak mám 5. Jeden dám sestre, už mi bola. A test. Takýto som ešte nemala, zaujímavý. Vyskúšame. Vyzerám ako mimozemšťan. Cez víkend máme ísť na rodinnú oslavu, tak aby som tam nenakazila proste niekoho, chápete? To som zle pochopila so sestrou, išla som do druhej budovy. Mala som byť v tej novej. Už som si dala dole šál, lebo už mi bolo s tým respirátorom horúco. Ale už jem za ňou, už jem vonkom. Normálne takto som sa nevedela už strašne dlho. Čo ti dáva? Ani covid test som si už nerobila strašne dlho. No, dúfam, že ho nemám. Fingers crossed. Teplo mi je, strašne. A tak ma už tlačia moje topánky, pety, že to nedávam. Where the fuck she is? Zase mi slzie oči, zase ideme do tepla a už mi slzie oči. Možno ich nevidím. Ahoj! By som ťa objala, ale asi nemôžem. Bože, točím vlog dneska. Máš pre mňa moje papiere? No čo, aký som mala dneska deň? Tu som bola dole a som sa prehnala do druhej budovy, lebo som to zle pochopila. Nevadí. Ďakujem. Sú moje materiály na angličtinu. Na skúšku. Jupi. Jupi. Extrémne sa teším z tejto novej kolekcie pyžamiek. Ja tu väčšinou nenakupujem v Primarku, ale dlho som chcela takéto nejaké pyžamko krásne. A teraz tu majú celú valentínsku kolekciu, tak si idem nejaké vyskúšať. A nejaké športové veci ešte. Uvidíme, či niečo z toho bude dobré. Radšej som si zobrala toho viac, nech sa nemusím vracať.
To je, že 2XS. Hledala jsem tu jakože ty Skims Dupes, ale nevím, či to je toto. Asi to už nemám, asi to je už vykupené. Nevím, dosť mi to páči, ale nevím, či to budem nosit na cvičení, alebo normálně. Cítím se v tom dobré. Čižím se na tyto pyžamka jako extrémně. Škoda, že toto nemali v S-ku. Mali to iba v M-ku. To nebude velké. Je mi to celkom velké. A toto je S-ko. A potrebujem ešte XS-ko. Dobre, však mi dajte tak ešte vedieť, ja si idem doskúšať veci a potom si ešte popíšeme o tom, dobre? Pa, pa. Fakt sa mi to páči. Ale je mi to také veľké a pripadám si v tom tak smiešne. Nemusím skúšať ešte ďalšie. Potom už si to nebudem skúšať, už si zoberiem iba XS-ko, ak budú mať. Sú iba kraťasky. Škoda, že nemajú takúto farbu v tomto. A toto bolo dosť akože veľké, to ani som vám neukazovala. Hej, akurát som prišla, ale som celkom hotová. Poďme si spraviť grocery haul. Teda taký zmiešaný všetkého, bola som si nakúpiť aj, ako ste mohli vidieť, nejaké pyžamko v Primarku, nejaké groceries, servítky a takéto veci. Poďme si to ukázať, lebo je to fun. Juppie, servítky, ďalšie servítky, takéto. Hneď jednu použijem, lebo už mi tečie z nosa. What the fuck. Normálne som sa to snažila prieť ešte make-upom, ale ten nos vyzerá tak strašne sucho, že sa na ňo nepozerajte, bližšie nejdem k tej kamere radšej. Ďalej som si kúpila bielitko a pero, lebo už nemám s čím písať. A keď som si bola po skúške kúpiť pero za 1,50 € a toto som proste našla za 3 eurá, za 30 centov. Úplne zbytočne, že som dala 1,50 € za pero, ale okej. A bielitko stalo 2,90 €, dosť. Pepku ste niekedy kúpili bielitko za 50 centov. Ale kúpila som si to kvôli tomu aj, aby som si mohla písať, robiť proste taký journal. Chcem si tento rok zapisovať svoje poznatky z bežných dní, tak jak keby denník, ale nie také, že milý denníček, dneska som chápete, proste nie také, ale také niečo, aby som si proste pamätala tento rok, čo sa všetko stalo a tak, lebo ja strašne zabudám veľa a kebyže si všetko nefotím, netočím, tak si nič nepamätám, ale chcem si takto zapisovať. Takže tak, kúpila som si aj DR včera, môžem vám ho ukázať, nemôžem, lebo na ňom mám postavenú túto kameru, potom vám ho ukážem, možno na to bude čas. No, môžeme si ukázať, čo som si kúpila v tom Primarku nakoniec, lebo to mám tu. Kúpila som si takýto korzet. Ja vám ho ukážem, ale nebudem vám ho ukazovať na sebe yet, pretože s ním plánujem taký narodeninový fotoshoot. Ešte som nemala narodeninový fotoshoot, aj keď som už mala narodeniny, ale iba verifikov. Takže keď príjem domov, si chcem spraviť tortu a si spraviť narodeninový fotoshoot. Budú s ním fotky, ale mám taký plán. We'll see, stalo to 10 eur. Veľmi pekné, sedelo to na mne dobré. Kúpila som si to. Potom takúto vec na make-up. Viete, takúto čelenku si dáte, aby vám nešli vlasy z toho, ako si robíte make-up. Nikdy som to nepoužívala, mala som vlastne, ja mám možno takúto doma. Kokos, úplne som na to zabudla. No nič. Nevadí, budem mať jednu tu jednu doma, hlavne, že som to nikdy nepoužívala, ale zrazu som si myslela, že to chcem. Včera som si pozerala nejaké svoje staré videá a videla som, že to tam mám na sebe. A že som v tom vyzerala celkom dobre, proste bez make-upu, keď som si robila make-up, že ako som niekedy vyzerala dobre bez make-upu. A vôbec som si to neuvedomila vtedy. Whatever, proste chcela som zase takú čelenku, tak som si ju kúpila. Dobre, potom tu mám toto tričko, čo som vám ukazovala. Potom to pyžamko. A ja som vám spomínala, že mi je celkom veľké, takže si pozriem, či nemajú menšie. Ja som si iba narandom pozrela, že majú tam 2XS, zobrala som si ho, neskúšala som si ho, dúfam, že na ňom nie je žiadna vada. Fakt nepozerala som ho, či s ním nič není, iba tak som kúkla jedným očkom. Viem, že bude dobré, teším sa z neho. Má také Victoria's Secret vibes. Chipsy, girlies, night, girls night, sama so sebou, self-care night. Dám si pyžamko, dám si chipsyky a pozím si Netflix. Jahodky som si kúpila, to je pekné, pekné night, self-care. Kuskus, lebo si chcem robiť tofu zajtra, nech si k tomu mám čo zaliať. To je taký univerzálny snack ku všetkému. Ešte som si kúpila nejaký iný čaj, pretože ja mám čaj iba zelený a potom že na spánok. Takže keď si chcem dať cez deň čaj, tak buď si musím dať zelený, ktorý ma zase zobudí, alebo už rovno na spánok, ktorý ma uspí. A chcela som nejaký akože na nádchu, ale taký presne som tam nevidela, nenašla. Nebol tam, tak som si zobrala aspoň taký, že citrón zázvor. Že mám konečne čaj na strednú čaj. Dňa. Nie iba buď na zobudenie, na ráno, alebo proste na večer, na spánok. Jupi! Ešte som si
včera kúpila taký srandy, taký s Raymond a moči. Chcem si spraviť radosť, lebo normálne som, že proste nespravila skúšku jednu. Včera mi prišiel výsledok, že som nespravila skúšku, ja som to tak trošku čakala, lebo proste som to fakt, že nevedela. Ale včera som písala už aj druhú skúšku za tento rok a tá úplne v pohode, mám z nej dobrý pocit, takže asi v pohode. Tak som si kúpila niečo za odmenu. Nič, ešte ma čakajú dve skúšky tým pádom. Ale toto sú dni, kedy proste si potrebujem oddychnúť, lebo ja som fakt už ledva na tú skúšku včera prišla s tým, ako som bola chorá. Dneska mi je už akože oveľa lepšie, inak by som ani netočila. Som rada, že vôbec som tam bola. Ja som sa chcela aj odhlásiť z tej skúšky, ale už sa nedalo. Keď budem zdravá, všetko budem zvládať o 100% lepšie, takže už sa teším na to, ako sa tu budem zase učiť ďalší týždeň. Mám nové nechty, tak je to, že 20 na moje narodeniny, na ten photoshoot. Nie je to, že 2020, ale je to, že 20 rokov. A ešte som si kúpila aj sviečky krásne. Takto, 20, jupi, jak to tu pekne vyzerá, pozrite. Také vibes, že jahodky, sviečky, komite, pyžamko krásne. Toto je ten môj stojan, vidíte, toto je ten môj DR, že vám to môžem ukázať. To ideme aj tak zbúrať. Chcela som iba taký obyčajný, akože žiaden motivačný, žiaden fitness diár. Ja som mala 3 roky po sebe tento fitness, akože on je super aj všetko. Ale chcela som úplne taký obyčajný s touto kružkovou väzbou, aby som si ho vedela pekne otáčať, kde dobre sa mi do neho písalo. A nie, nemal to byť motivačný, ale na tomto píše, že je motivačný, ale proste jediné, čo je tam motivačné, je, že jeden citát na každý týždeň. Čož proste fakt akože mi to nevadí, náhodou je to celkom pekné. Ale je úplne taký jednoduchý, akože mal byť zároveň aj pekný, že nie úplne obyčajný, ale úplne takýto jednoduchý som chcela. Jedine je škoda, že sa tu nedajú zakladať nálepky, možno to som chcela také viac extra, lebo v tomto si viem takto zakladať nálepky, čo k tomu boli, ktoré som ešte stále nevyužila, lebo ich využívam málo, ale sem tam si chcem niečo pekné nalepiť, chápete. Takže tak, tento proste to mal aj nejaké recepty, to bolo dosť cute. A včera som kúpila takúto spoločenskú hru pre mojej sestry snúbenca. Na jeho oslavu mám ísť tento víkend, tak som kúpila takúto spoločenskú hru, lebo my spolu hrávame hry často a ešte takéto Grinch ponožky a takúto tašku, do ktorej mu to dám. Nerobila som si covid test na kameru, lebo som to robila na TikTok a bola som taká, že je to iba C-čko proste. Som negatívna. Bola som na vecku. Kokos. Som mala ísť za tú oslavu a teraz sa fakt nemôžem ísť, lebo akože podľa toho to znamená, že to je pozitívne. Že aj keď je iba tenúčko, tá čiaročka dúha. Prečo musí mať covid? Nie, no dobre, nič. Ochutnala som tieto takis. Výborné. Mňam, strašne mi to chutí. Aký mám na sebe to pyžamko. To je to 2XS. A možno je to už trošku obťahnutejšie, ale cítim sa v tom dobré, akože pohode. Mamka mi píše na ten covid test, že proste to mi už ako keby končí covid. Tak dúfam, že už končí, nie ešte iba začína alebo čo. Tak, toto je druhá vec, čo som si kúpila z Primarku. Nakoniec si myslím, že mi to celkom svedčí. Vyzerám trošku ako Shrek, ale whatever. A tu je potom ešte to tričko. A je to pojme dosť pekné, teším sa z neho. Budem ho nosiť nielen na cvičenie, ale aj normálne. A potom tu je ešte ten korzet, čo som vám spomínala, ale to vám ukážem až na mojom birthday photoshoote. A tu pyžamko asi pojem nakoniec vymeniť, lebo proste pyžamko by asi nemalo byť také, že cítim, že je niekde trošku opiahnuté, v pyžamku spíte, pyžamko by malo byť voľné, takže si ho o jedno číslo pôjdem zobrať väčšie, takže XS. A toto napríklad akože si nechám 2XS, lebo je to opiahnuté a som rada, že je to opiahnuté, lebo je to také pekné. Či už na cvičenie alebo normálne, ale tak keď sa mi bude chcieť, tak si pojem, je to pyžamko, neviem, kedy uvidím. Povedala mi mamka, že si mám ísť zajtra kúpiť ďalší covid test, že už možno zajtra ho nebudem mať, že mamka mala ešte dnes ráno takýto test ako ja a večer už nemala covid, takže možno k ním nakoniec pôjdem, dohodnem sa ešte s nimi, takže uvidíme zajtra. A ochutnala som jahodky, sú strašne dobré. Ja som si ich ani neumývala, akože ja to nerobím, že si ich neumývam, ale fuj, táto je riadne špinavá. Som ešte mala vidieť. Strašne dobre boli. Normálne sa mi to nakoniec páči. Dneska som nič normálne nejedla. Tieto takis sú úžasné. To si máme aj fote kúpiť z Half Price v Bratislave v Eurovej. Ja som si to vždycky objednávala tieto veci a oni to mali, že doma je v obchode. Pochopím, že možno v nejakých takých, že Candymania, keď ešte to vôbec je obchod, hej. Ale v Half Price v živote by som to tam nečakala. Je to strašne dobré. Je to také palivé, ale nie až tak, je to skôr také kyslé. Strašne mi to chodí. Mňam. Ešte tam tento ramen, ale to si už spravím asi zajtra. Som si myslela, že to spravím dnes ako na večeru, lebo som nemala ani obed. Na ranejky som mala o jednej, že dva ryžové chlebiky a kávu. Potom som pozerala seriál a potom som išla von, hej. Ale asi spávam tieto tu somarinky a potom tu mám moči. Sa tu cítim ako proste na nejakej hostine. Tu je covid test, tu mám hostinu, tu mám vreskovky, tu mám sviečky, tu mám toaleťák. Znamená extrém. Toto na vrchu vyzerá ako múka, ako keby som proste jedla iba múku. Ono to možno aj je múka. Neviem, ale je to dobré. Som sa bála, že aké to bude, ale je to dobré. Veľmi sa teším z tohto môjho journalu, jak tam volať, zapisník, teším sa, keď prejdem na túto ružovú farbu. To budem musieť veľa zapísať, ale no nič, aby som začala už dnes. Ok, see you later, alligator. To niekto nehovorí, see you tomorrow. Dostala som takého krásneho havíka, máme aj takého veľkého.
takže má syna. A chcel som ho nazvať, že Nikos, lebo každý má rád Nikosa, ale to by bolo divné, lebo tento je môj syn a Nikos rozhodne nie je môj syn. A dostala som vlastne akoby dvoch. Dostala som jedného. Stratil sme ho v avióne, no teda nie ja, ale ten človek, čo mi ho dal, ho stratil, kúpil by potom druhého. Takže ešte že tak. Mala som narodiny, bola som v Tatrách a bolo to úplne úžasné. Prečo som na svoje narodiny proste niekde bola, lebo ja mám tak narodiny, že som vždycky prázdny, že nikdy nie som v škole, nikdy nie som proste s ľuďmi. Akože mám, že oslavu niekedy, ale za posledné roky proste, minulý rok som mala oslavu asi až o týždeň a pol neskôr, lebo som bola zase chorá na narodiny. Predtým proste bol covid, to som mala také oslavy, že neoslavy a naposledy som mala oslavu, keď som mala 15. A vždycky je to také mdlé, chápete. Minuloročná oslava bola úplne super 19, ale konečne som niekde, že bola na moje narodiny, lebo vždycky som doma, to je hneď tak proste po Vianociach, ja mám 4. narodiny, po Silvestri, nikomu sa nič nechce, každý sa iba zotavuje. A konečne som proste zažila, že som zaujímavé, bola som na túre. Bolo to super. Tam som si zapalila som si sviečky na takom malom cheesecakeu, čo som si tam zohnala v starom smokovci. Strašne cute to bolo, tešila som sa z toho. A taký slivkový cheesecake, bolo to veľmi dobre. A podpalila som si necht. A moja mamka s ockom mali covid, takže ja som potom v lete proste prišla domov a hneď na druhý deň som išla preč, lebo vtedy mal môj ocko covid, on odišiel na chatu, aby sme sa nestretli, nech sa nenakazím. Nech nie som na skúšky chorá, čo som presne bola. A v ten večer vie, čo sa stalo, ja proste nechápem. Jak je rok dlhý, ja sa s Mišom Sabolom nestretnem a on mi zrazu píše, že kde som a že proste idú do môjho mesta a že či nejdeme von. My som so 4 jeho kamarátmi. Tak ja som prišla v ten večer domov o 11. statier. Oni prišli o 12. do môjho mesta a išli sme ešte von. What the fuck? Bol to extrém. Bol to extrém, bol to strašne vtipné. V jednom podniku si chceli ukradnúť poháre. Takže trošku hamba, už tam asi nikdy nepôjdem. Ale bola s nimi strašne fun, takže bolo to také spontánne. Jak je rok dlhý, tak sme sa s Mišom nedohodli stretnúť. Ani keby že sme sa chceli dohodnúť, tak sa takto nedohodneme. A na druhý deň som už išla hneď preč, aby mohol ocko prísť domov, aby nebol na chate. A bola som tu na Bratislave a aj tak som sa proste nejako nakazila. Ja som nebola chorá, keď som prišla, ale až proste tak o 3 dní. Neviem, či som to proste nejako predsa nechytila z domu, potom ochorela už aj mamka, alebo proste normálne tuto som sa niekde nakazila, lebo som sa samozrejme že stretávala s ľuďmi. Takže nevadí. Začiatok roka veľmi zhurta, niekedy proste ani... Pardon. Keď začína rok, tak ani neviem sa proste prehupnúť do toho roka, že už je nový rok, ale toľko sa toho udialo od nového roka, že ja už som fully aware, že je nový rok, že už proste toľko sa toho stalo, že som v prítomnosti, že je nový rok. Nie som zaseknutá v starom roku, lebo sa toho toľko stalo. Hello, dnes som už zase bola v Eurovej, bola som si kúpiť ďalší covid test, pretože sestry chceli, aby som si ho spravila a zatiaľ to vyzerá tak, že tam je iba C-čko, ale tak môže sa to z toho zase vykľuť aj T-čko, ako včera. A bola som si vymeniť to pyžamko za XS, bolo tam posledné. Sedí dobre, sedí ako má, vymenilme ho úplne v pohode, takže mám nové pyžamko. Takže podľa testu dnešného som negatívna. Normálne môj covid trval, že jeden deň, oficiálne. Možno som ho už mala akože 2 dní predtým, keď som bola chorá, ale super. Takže si môžeme dať oslavu. Chcela som si spraviť ramen, ale tak tým pádom si ho nestíham spraviť, lebo pojem o menej ako hodinku na vlak nakoniec. Teším sa, som zdravá. To boli zvraty. No nič, budem trošku s rodinou a potom sa budem učiť na skúšku. A nebojte sa, svet sa nezrúti, keď nespravíte nejakú skúšku. Ako napríklad ja. Napíšem si opravnú, bude pohoda. Mám ešte dve skúšky pred sebou, takže sa vám ozvem asi potom, keď budem hotová už s nimi a budem trošku free a bude trošku viac kontentu a tak. Ok, všetko dobré do nového roka, mám vás rada a ahojte. Sledujte ma na TikToku, budú tam také srandy celkom.